Ahojte, toto nebo dlhý rap, nebudem tu plakať od rana jak Mr. Savage, hej, a som ten najlepší rapper rap beat, hej, však poď si na mňa poskúsiť, keď si taký frajer, buď ticho, keď robíš zo seba machajak, hej, nebudem tu plakať od rana do večera, keď som fajčil cigaretky od rana do večera, dal som si kokain vysoká a prosím neplačte tu ľudia, keby ste neboli chorí, však poď si to skúsiť, daj mi facku, hej, nebudem tu robiť hodinový repík, že by tu neporazilo všetkých ľudí, takže buďte ticho, nerobte zo seba machéra, však poď si to skúsiť, daj mi facičku a nebudem tu repovať od rána do večera, však 56 sekundové repy video, hej, nebudem tu plakať, hej, rebeat, hej, však tu vieš, čo to znamená, keď nevieš, tak si to dá aj do prekladu, že by si vedela, nebo si debil, takže poď si to skúsiť, keď si frajer, minutový repík bude rýchly veľmi ako, hej, minutový a 17 sekúnd, tak ticho, hej, nechcem tu repovať, jak dajaký uchyl debilný, hej, však všetci bezdomovci si honia kokoda, pijú tolený, nebudem tu hrať sa na mechára, však pad hrešil viacej, mama, vypni to už, hej, ja, čaute ľudia, ahojte, nebudem tu repovať, že by vás šľak netrafil, že by ste ticho boli, že by ste už šš boli, že by už v každej anglickej škole hovorili šš, takže ticho.